Vráťme sa naspäť k stavebným prácam. Druhá etapa rekonštrukcie na strednej priemyselnej škole bola úspešne odštartovaná. Škola sa tak už čoskoro bude tešiť z plastových okien, ako i z vynovenej kotolne. Bližšie informácie sme zisťovali s našou kamerou. Stredná priemyselná škola v Novom meste nad Váhom sa pustila do druhej etapy rekonštrukčných prác. Po minuloročnej modernizácii časti školy, o ktorej sme vás už informovali v našom spravodajstve, sa v marci tohto roku pristúpilo k ďalšej rekonštrukcii budovy. Práve prebieha rekonštrukcia alebo výmena starých drevených okien za plastové a ďalej máme aj rozbehnutú už akciu, kde vymieňame staré kotle za nové, kde by sme mali v rámci úsporných opatrení ušetriť finančné prostriedky. V prvej etape celého projektu sa vďaka finančným prostriedkom z eurofondov zrekonštruoval blok A. V tomto momente sme začali pracovať na bloku C a v tej kotolni pracujeme. Toto sú finančné prostriedky, ktoré sme dostali vďaka predsedovi Trenčianskeho samosprávneho kraja a vedeniu a poslancom, ktorí nám odsúhlasili kapitálové výdavky na rekonštrukciu alebo obnovu tejto školy. Výmena starých drevených okien za nové plastové prišla v pravú chvíľu. Táto budova sa stavala niekedy v rokoch 1968 až 73 začala prevádzka. Možno, že boli dvakrát za túto dobu natreté alebo urobené nejaké opatrenia povrchového rázu a momentálne už sme boli v takom štádiu, že samej od seba už tie okná niekde aj vypadávali, takže hrozilo nejaké nebezpečenstvo úrazu, tak preto som rád, že konečne sme pristúpili k výmene týchto okien. Kotolňa prešla naposledy výraznejšou modernizáciou pred viac ako 20 rokmi, keď bola v roku 1992 zrekonštruovaná z uholnej na plynovú. V súčasnosti je svetlo na lepšie časy. Takisto už dochádzalo k opotrebovaniu a samozrejme, že tá technológia z týchto rokov už dneska nevyhovuje a plánom je aj to, že keď sa tam vymenil síce ten jeden kotol, len ale tá celá riadiacia jednotka, ktorá bude regulovať celé to vykurovanie, ohrev teplej vody, bude na vyššej modernej úrovni a tým pádom to bude dochádzať aj k opatreniam. Ukončenie druhej časti rekonštrukčných prác je naplánované na koniec apríla. Všetko však bude napokon závisieť od počasia. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.